Tak, z môjho pohľadu veľmi bojovný výkon. Hrali sme proti Lotyšsku, ktorí skončili na majstrovstvách sveta 5. a myslím si, že sme podali proti nim veľmi bojovný výkon, ale jednoducho niekde sa tá kvalita ukázala. Urobili sme pár chýb, čo nás v podstate stálo zápas, ale myslím si, že sme bojovali do konca a urobili sme všetko, čo sme mohli preto, aby sme sa ukázali v čo najlepšom svetle. Myslím si, že sme odohrali celkom vyrovnanú partiu s Lotyšmi, ktorí sú momentálne medzi top tímami v Európe. Bohužiaľ, mali sme tam úsek 2-3 minútky, ktorí oni hneď pokutovali a v tom je ich tá kvalita. Ale som hrdý na všetkých hráčov, že dali do toho všetko, išli sme so srdcom a na 100%. A myslím si, že sme spravili dobrú robotu a takéto zápasy nás určite budú posúvať do ďalších kvalifikácií a tie skúsenosti, ktoré sme zozbierali z týchto zápasov, môžeme pretaviť aj do ďalších zápasov.